Odborná konferencia, ktorá sa uskutočnila v Piešťanskej elektrárni, priniesla konkrétne návrhy, skúsenosti a inšpirácie v oblasti energetickej budúcnosti samospráv. Odborníci, primátori, starostovia a hostia počas dňa prešli všetky dôležité body v oblasti energetickej transformácie. Cieľom tohto podujatia je ukázať ďalšiu budúcnosť a stratégiu Trnavského samosprávneho kraja. Prechod na zelenú energiu si vyžaduje aj konkrétnu podporu. Trnavský samosprávny kraj si to uvedomuje. Obce a mestá nemusia čeliť energetickej transformácii samé. Trnavský kraj je užitočným partnerom pri odstraňovaní bariér, pri zjednodušovaní procesov, pri hľadaní zdrojov a praktickej podpore. Mnohí z vás mi hovoria, máme vôľu, máme nápady, ale papierovačky nás brzdia. Aj preto sme tu, aby sa dobré nápady nestratili v papieroch, ale pretavili sa do reálnych riešení. Vytvárame vlastne platformu poradenstva a vlastne vytvorenia takého externého energetika pre tú samosprávu alebo pre tú obec, aby nemuseli hľadať ďalšieho človeka v tíme alebo preškolovať si toho, ktorého majú, ale aby si mohli na to najať špecialistu, odborníka, ktorých v tom prevedie. A s tým, že sú tu rôzne dotácie, výzvy, možnosti financovania a z toho sa dá potom aj vlastne tá práca toho špecialistu energetika financovať a dáva to proste ten win-win. Že táto vízia funguje v praxi, potvrdzuje aj obec Modrovka. Tá sa stala priekopníkom v zakladaní energetických spoločenstiev. Máme inštalovanú 10 kW fotovoltaiku na streche materskej škôlky a máme batériové úložisko, tiež 10 kW. A unikát je to v tom, že vlastne keď škôlku cez leto zatvoríme, tak tam nie je spotreba, tú elektrickú energiu zdieľame medzi obyvateľov, medzi obecnú vodohospodárskú spoločnosť, na obecný úrad. Sme tu na to, aby sme vám pomohli. Je tu široký záujem zo strany odborníkov, zo strany Unie miest Slovenska, zo strany ZMOSu. Poďme sa spojiť, poďme dať dobré myšlienky od vedcov, od ľudí, ktorí tomu rozumejú a vytvorme vlastne platformu, kde môžeme vytvárať spoločnú energiu, ktorá je tu pre všetkých. Urobme ju rovnoprávno a tým pádom nebude snaha sa napádať kvôli povedzme nerastným surovinám. Popri výrobe a zdieľaní energie sú nevyhnutnou súčasťou modernej energetiky aj inteligentné technológie. Vedzme príklad, máme školu, kde vieme, že do školy chodia deti v presné hodiny, vieme, kedy ju treba vykúrovať, na akú teplotu, pretože na to sú proste normy a vieme, kedy treba utlmiť tú školu. Bohužiaľ v väčšine tých škôl to chodí tak, že zapneme vykúrovaciu sezónu, začneme vykúrovať všetko ako na jednu teplotu a tam sú veľké úniky, veľké tepelné straty. My sme dnes priniesli riešenia z Rady termálnych kamier, ktoré v tomto pléne môžu napríklad analyzovať prevenciu vzniku požiaru, monitoring nabíjačiek, solárnych panelov a tak ďalej. K udržateľnosti a vytváraniu menšej uhlíkovej stopy môže prispieť každý z nás. Stratégia TTSK z roku 2022 si dala za cieľ znížiť emisie skleníkových plynov do roku 2030 o 40%.